V roku 1982 založili pri Liptovskom hrádku v lokalite Jochy veľkoškôlku na pestovanie sadeníc lesných drevín. Toto stredisko má dve zložky ako keby, alebo dve strediska. To znamená, že jedna časť sa venuje pestovaniu hospodárskych sadeníc a druhá okrasným sadeniciam a zachovaniu genofondu. Aj v dnešnej dobe vnímame okolité lesy dosť zasiahnuté kalamitou, tak stále potrebujeme produkovať ten sadový materiál a tie lesy zalesňovať. Musím poďakovať za celú vynaloženú prácu, ktorú venovali niektorí ľudia aj celý svoj život prakticky, a bez tých ľudí by táto škôlka nemohla existovať. Robil som ako stavebný dozor, robil som pod podnikovým riaditeľstvom štátnych lesov Žilina, kde vlastne sme mali založiť toto škôlkarské stredisko. Ja len pre tú zaujímavosť, bolo to 35 miliónov korún československých. To je, by som povedal, na dnešné pomery temer toľko aj v eurách. Tak, ako je to vybudované od začiatku, malo veľký význam. Tu sa začalo pestovať, tu boli mraziarne, kde sa zimovala bukvica. Aj ľudia sú tu už kvalifikovaní, ktorí robia tu niekoľko rokov. Čiže aj tá kvalita pestovaného materiálu je podstatne lepšia. Za 40 rokov sa tu vystriedalo veľa zamestnancov. Škôlka poskytla živobytie, možnosť práce, takže určite za tie roky má svoj zmysel a momentálne máme na trvalý pracovný pomer zamestnaných 13 zamestnancov, z toho je 8 žien a 5 chlapov. Samuel Kozánek tu pracuje bez pár mesiacov už 40 rokov. Nastúpil som 14. júna 83 minulého storočia, ako sa to hovorí. Bavilo ma, či som robil lesné dreviny, okrasné dreviny, nové kultivary. Proste bavilo ma to. V rámci pestovania, ja som tu síce krátko, ale za tú krátku dobu, čo som si všimla, tak robíme výsadbu, robíme kopanie, dotláčame teraz tieto stromčeky do zeme, lebo nakoľko príde zima na Liptove, tak aby sa do príchodu mrazov zakorenili a dobre sa prijali. Môj vzťah tejto firme a k tomu butíku je dobrý, lebo ja som tu aj niekedy býval. A už 20 rokov tu robím. Tunak bývajú tuhé zimy. Teraz tieto posledných 5, 6, 7 rokov možno, že nie, ale keď som chodil do školy, tak týždeň, dva som nešiel do tej školy. Keď som bol tu, tunak prevládajú hlavne vetry. No, robíme vysadby, záhrady robíme. Je to dobrá robota, že keď aj prší, no tak je to horšie, ale zase keď je slniečko, tak sme vonku, tak je to celkom dobré. A zvykli sme si na túto robotu. Je to asi také slobodnejšie, ako kdesi vo fabrike. Áno, určite. Bývalí zamestnanci spomínali na časy dávno minulé. A čo ich v práci motivovalo a spájalo? My sme si vedeli poradiť. Akože všetko v dobrom. Keď boli aj ťažkosti, podporiť sa jedna druhú. A naozaj tá tvrdá robota v hore nám pieseň a spev pomáhal prekonať všetky ťažkosti, či pracovne, či osobne. Pesničkou si my zaháňame, preto si na Jochách veselo spievame. Dobrá nálada na pracovisku, optimálne vzťahy i ohodnotenie je základom úspechu. V súčasnosti uprednostňujú horári prírode blízku starostlivosť o lesy a využívajú predovšetkým prírodzené nálety pri obnove. Aká je teda perspektíva veľkoškôlky Jochy? Aj keď dnešná doba skôr nahráva prírode blízkemu hospodáreniu v lesoch a viac prírodzené obnove, samozrejme bez sadeníc nedokážeme pokryť všetku produkciu len prírodzenou obnovou, čiže tie sadenice sú potrebné aj do toho lesa. Všetko sa nedá zalesniť len náletom. Dade treba zasadiť aj riadny les. A okrem toho v tej prírode blízkej by som povedal, že by som tam troška potlačil také tie poloodrastky, také meter, meter a pol dreviny, kedy by sme tam vniesli to, čo tam sa nepodarilo prírodzenou cestou na lete. Pestovanie sadeníc lesných drevín má opodstatnenie aj vzhľadom na negatívne dopady klimatických zmien, ktoré môžu vysádzané stromy znižovať.